Posielam svojho posla, pripraví cestu Pánu. Hlas volá na púšti, vyrovnajte mu chodníky. Ján kázal pokánie, krstil v Jordáne. Pripravujte Pánovi cestu, vyrovnávajte mu chodníky. Prichádza za mnou mocnejší, on krstí Duchom Svätým. A z Nazareta prišiel Ježiš, Ján ho v Jordáne krstil, nebesia sa roztvorili, Duch vstúpil ako holubica, z neba zaznel hlas: Ty si môj syn milovaný. Duchovi viedol na púšť 40 dní a Satan ho tam pokúšal. Žil medzi divou zverou a anjeli mu slúžili. Pripravujte Pánovi cestu, vyrovnávajte mu chodníky. Prichádza za mnou mocnejší, on krstí Duchom Svätým. Pripravujte Pánovi cestu, vyrovnávajte mu chodníky. Prichádza za mnou mocnejší, on krstí Duchom Svätým. Krstí Duchom Svätým. Hlas na púšti stále volá: